Jak si to včera myslela s tým oným gránkom, co tu prišiel? Normálne, takže Dado mi zaplatí peniaze, že z neho urobí model. Modela z toho kriminálnika? Áno. Ja verím, že sa ľudia môžu zmeniť, tak jak ty. Len proste, Števo, musíš si už nájsť robotu, však ťa vyhodili z čerstvo novej roboty. No, však ber to jak nový začiatok. Hej, začiatok nezamestnanosti. Ivetka, ja sa v tom žeriave proste necítim tak, jak by som mal, chápeš? A jak si máš cítiť v žeriave? Jak by som cítil? Kúkaj. Nemám s ním súhlad, chápeš? Nemám ani ten žeriavnický feeling. Však ja som tej mašine nedal ani meno. Prosím? No, zober sebe napríklad Davida, hej? Hasselhoffa z Knight Ridera. S Kitom, jaký má vzťah? Parádny. Dobre, Kit rozpráva, žeriavne rozpráva, ale ja nečujem ani vnútorný hlas toho žeriavu. A to by som mal, rozumíš, to je problém, chápeš? No to však tak pre mňa za mňa začne šoferovať za autobus, alebo ja neznám. Autobus, však... Čo? Nečuješ jeho vnútorný hlas, alebo co? No, toto. Števo, prosím, choď na tú stavbu, popros ich, ospravedlňuj sa, oni ťa vezmú. Ukľudnejšie, kúkaj. Máme ešte pár napadov, co by mohlo fungovať. Jedna tanečnička potrebuje manažera. Tože pasáka. Manažera? No pasáka. Nie, manažera, je to výrazový tanec. Pritiči. No a však, a to, že je dať sa pritiči, to neznamená, že to nemá hodnotu. Keď chceš ísť späť za otcom, choď. Ale ja to tu nedám s tebou, takto. Nie, nechcem ísť späť za otcom, čo si. A ešte je tu jedna vec. Čo, budeš šľapať sám? Nie, Bibi sa vracila z Amsterdamu. Tá, čo ťa učila, kde je bod G? Co budete robiť v workshopy, jebo? Teraz je ona. Má dvojročnú dcerku, manžela na materskej. Akurát má pocit, že není pripravená na život matky, tá začala robiť v školke. Bordelová logika. Ktorá vždycky platila. Však ale jak to súvisí s tebou? No jak? Nie. Hej. Števo, nie. Ale hej. Čo mne? Ty sa mal ono trénovať, že by som bol ready, keď budeme mať mi dieťa. Pozri, to, čo sa stalo, sa malo stať. To bolo osud, chápeš? A my sme proste neboli pripravení. Navyše by vravela, že v školke teraz chlapov treba fejsť. Števo, ale ty nemôžeš učiť v školke, ty. Pamätáš si, čo nám vravela vtedy tá cigánka, keď sme prišli o to malé? Jasne, že pamätám. Aniel ešte príde. Vieš, koľko toho povedala? Hej, no a potom, čo nosíš toho anielika od vtedy furt, ha? Pozri, chcem učiť dzeci. Som še preto narodil. Však... Kurvy sú jak dzeci a ja som še o nich staral skvelo. Bravúrne. A o mne sa kedy postaráš? Teraz. Števo. Števo, nie, ale vážne to myslím, kedy? Čo budeme robiť? Zrobím si vrtulník. Vieš, že vrtulník je od určitej chvíle tabu, takže... No, a to že práve teraz musí zmeniť. Nie, Števo. Ale hej. Ešte poď. Ready? Dávaj hit, zlietáme. Števo. Jones.